Namiesto Chorvátska Albánsko. Krajina, ktorá na prvý pohľad budí rôzne reakcie. Ale ak snívate o apartmáne pri mori, tak možno Albánsko bude pre vás voľbou. Prečo? Tak práve o tom sa budeme rozprávať v podcaste portálu Nehnuteľnosti.sk. V našom štúdiu vítam zakladateľa realitných kancelárií Archeus Rastislava Štalmacha. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A pozdravuje vás aj Zuzana Majerčíková. Pán Štalmach, vy na realitnom trhu pôsobíte už viac ako 19 rokov, tak povedzte nám, že prečo ste sa rozhodli predávať nehnuteľnosti v Albánsku? Pre mňa je to také déjà vu, pretože v roku 2006, keď sme začínali, tak nás oslovil jeden Bulhár žijúci v Prahe a ponúkol nám predaj nehnuteľnosti v Bulharsku. A to bolo také, že sme si povedali, vtedy to nikto nepredával. Nová kancelária, nevedeli sme, že áno, nie, proste tak vyskúšame, však sme nemali nejaké ponuky. No a začali sme predávať Bulharsko. A to bolo presne v takej situácii pred tými 19 rokmi, alebo podobnej, ako je teraz Albánsko. To znamená, tiež ľudia tam veľmi neverili, nejak, že mafia a nebezpečné a tak ďalej. No a keď sme to začali predávať a vo veľkom, tak ale prišla o 2 roky kríza v 2008, tak sa to nejak stoplo v tom čase. No a to Albánsko teraz, keď sme sa minulý rok stretli s partnermi, ktorí to riešili z Čiech už 5 rokov, lebo Česi už to predávajú viac ako 5 rokov, na Slovensku zatiaľ nikto, my sme ako prví, tak v podstate nás to tak nejak oslovilo, že poďme do toho Albánska a vidím tam ten potenciál. Takže vlastne možno to bude taká podobná skúsenosť ako s Bulharskom. A povedzme si možno, že aké sú také tie najväčšie obavy ľudí ohľadom Albánska? Tak to je presne tá bezpečnosť. V podstate ľudia sa obávajú, lebo majú v hlavách nejaké niečo také v tom zmysle, že ako nebezpečí a tak ďalej, lebo poznajú nejakých Albáncov na Slovensku a po Európe. Ale dnešné Albánsko už je úplne iné. Ja som mal tiež tú obavu, ale minulý roku, keď som v novembri prišiel do Albánska s 3 kolegami, večer o 10 nás vyložil taxikár v meste, tak som sa ho spýtal, že či môžeme ísť niekde na večeru, že či je to bezpečné. A on pozrel na mňa, že odkiaľ som prišiel, že samozrejme, hej, lebo tá krajina už je v prístupových konaniach do Európskej únie a proste je v NATO, takže v podstate tá bezpečnosť tam je úplne rovnaká ako u nás. Takže vlastne môžeme si povedať, že presne, že tie krajiny sa postupom našťastie vyvíjajú a v niektorých krajinách tým dobrým smerom, čo je pozitívne. A vy ste už spomínali Európsku úniu. Poďme si teda povedať, že možno v akom postavení je Albánsko voči Európskej únii a voči NATO. No Albánsko je v NATO od roku 2009, to znamená, že už 16 rokov. Je v podstate taký pilier bezpečnosti celého Balkánu pre NATO. Takže fakt je to bezpečné. Čo sa týka Európskej únie, tak v roku 2022 už začali prístupové rokovania do Európskej únie. Predpokladajú ukončenie v 27. roku a 2030 by sa mali stať členmi Európskej únie. Poďme si možno povedať aj také praktické veci, že aby sme si vedeli predstaviť, že ako to v Albánsku funguje. Napríklad ma zaujíma, že v akej mene sa tam platí? Ich mena je LEK, sa to volá, ale bez problémov, v podstate ja tam chodím už skoro každý mesiac odkedy sme to začali predávať a naposledy som vôbec nepoužil ani raz ich menu. To znamená v euro, bez problémov sa dá platiť kartou, mobilom, hodinkami, cash, proste absolútne bez problémov, iba euro stačí. A čo sa týka možno ľudí alebo nejakého charakteru Albánska, tak možno ku ktorej kultúre im je tak najbližšie, alebo ku komu by ste ich tak vedeli porovnať alebo prirovnať? Tak oni sú tak trošku pomiešaní, lebo ten Balkán tam ich ovplyvňoval z každej strany. Je tam Grécko, blízko je Bulharsko, Macedónsko a Taliansko je oproti hneď. Takže v podstate je to taká zmiešaná kultúra, ale najbližšie si myslím, že majú k tým Talianom možno aj. Čo sa týka možno takých opäť praktických vecí, že aké tam je možno jedlo, alebo že aká dlhá tam je vlastne tá sezóna pri mori, aké je to more napríklad? No more je v podstate jadranské, lebo to je, keď pozrite na mape, tak to je od Chorvátska ešte nižšie cez Macedónsko a pod tým je Albánsko. Albánsko má vyše 400 km pobrežia a zdroje uvádzajú, že vyše 360 km pláži. Takže fakt ako je tam čo robiť. Je to oproti Taliansku, to znamená napríklad druhé najväčšie mesto Drač. Hlavným mestom je Tirana, druhým najväčším je Drač, ktoré je už prímorské mesto, kde je najväčší balkánsky prístav. A je to v podstate oproti Taliansku. A keď ideme trošku nižšie, tak už sme pri Grécku, spodná časť oproti Korfu. Takže, a tam je dokonca už Jónske more. Takže fakt veľmi dobré.
A čo sa týka možno toho jedla, sú tam nejaká nejaká stráva špecifická pre Albáncov, čo oni radi jedia, alebo sú tam možno podobné jedlá ako u nás? Tá strava veľmi je blízka aj Taliansku. Tým, že fakt Taliansko oproti, je tam veľa talianských reštaurácií. Samozrejme morské plody. Tým, že je tam more, tak to je lahvodka. No a výborná káva talianska samozrejme. Takže fakt tá strava je veľmi dobrá, veľmi kvalitná a v určitých aj veľmi lacná v podstate. Takže minimálne polovica ako bežne, niekde v Chorvátsku dokonca ešte aj lacnejšie. Vy ste spomínali, že vlastne v Česku už predávajú nehnuteľnosti v Albánsku, alebo teda venujú sa tomuto balkánskému trhu. Možno koľko turistov Albánsko navštívi? Že je to veľa, alebo sa to len tak pomaly ešte rozbieha? No každým rokom sa to zvyšuje a podľa posledných štatistík minulý rok to bolo cez 10 miliónov. Čo je fakt tak to je naozaj veľké číslo. No, je pravda, že oni tam zarátavajú aj tí takí, čo priletia a odletia. Že nie len, že tam sú na dovolenku. Okay. Ale takýmto spôsobom myslím, že Slováci, čo sa týka dovolenkovej destinácie, to objavujú posledné roky. A veľmi pozitívne reakcie sú na to Albánsko. A poďme sa teda pozrieť možno na tie príležitosti z pohľadu apartmánov pri mori v Albánsku. Tak kde je možno také najvhodnejšie... Kde je možno taká najvhodnejšia lokalita na nákup nehnuteľnosti a prečo? No tých lokalít je tam viacero. Obrovská výhoda je, že to Albánsko je fakt veľmi proeurópsky orientované a rozhodli tzv. Tá vláda alebo ten premiér, majú tam premiéra, ktorý ináč 11. mája tohto roku bol zvolený 4-krát. To znamená, je veľmi proeurópsky, to znamená, je tam tá znova vízia na najbližšie roky, že sa nič nezmení v orientácii Albánska, takže je veľmi obľúbený v Európe. Dokonca Európsky parlament tam bol pred pár týždňami, náš prezident tam bol pred pár mesiacmi, takže fakt sa snažia veľmi ísť do tej Európskej únie. No a aby som sa vrátil k tej investícii, tak tam je viacero miest. Prvým z nich je mesto Drač, ktoré je iba nejakých 30 minút od hlavného mesta Tirany, kde je letisko. A to mesto Drač je najväčší balkánsky prístav. Už len okolo tohto mesta je nejakých 25 km pláži. A je to mesto, ktoré má 150-200 tisíc obyvateľov, 2,5 tisíc ročnú históriu. Takže fakt je to zaujímavé. Nie len cez sezónu, ale po celý rok. A ako vlastne prebieha možno celý ten proces kúpy nehnuteľnosti v Albánsku? Že ak by to niekoho zaujalo, že dobre, možno Chorvátsko to nebude, ale Albánsko, ktoré je veľmi podobné, ako ste spomínali, nejakým spôsobom Taliansku, tak ako to celé prebieha? Ono je to dosť podobné, napríklad aj v tom Bulharsku to prebieha podobne, s tým, že v podstate my robíme tzv. Albánsko na skúšku. To znamená fakt kvôli nejakým predsudkom snažíme sa, aby tí klienti sa tam išli pozrieť na niekoľko dní. Zabezpečíme im transfer z letiska, zabezpečíme im ubytovanie a samozrejme prehliadku tých apartmánov. No a potom oni sa rozhodnú sami, že povedia si, áno, tento sa mi páči, alebo ak sa mi nepáči, nič sa nedieje, mal som dovolenku. No a ak sa mu páči, tak potom v podstate si to zarezervuje, tú nehnuteľnosť. Následne my zabezpečíme ten celý proces kúpnej zmluvy u notára. Hlavným týmto nejakou autoritou je notár. Majú tam samozrejme kataster, ten ale nie je verejný. To znamená, treba si to nejakým spôsobom aj trošku preveriť tieto veci. Určite by som na vlastnú pes nešiel kupovať nehnuteľnosť do Albánska, to v žiadnom prípade. Takže o to všetko my sa postaráme. No a tým pádom ten klient na konci dostane tzv. Certifikát, to je ako keby náš list vlastníctva, no a je zaevidovaný v katastri. Zaujalo ma, že vy ste hovorili, že Balkán na skúšku, že robíte ako keby tým, ktorí majú záujem o nejakú nehnuteľnosť alebo apartmán pri mori, aby si to vlastne vyskúšali na vlastnej koži. Tak povedzte možno o tom viac, ako to celé prebieha, že čo počas, neviem, je to trojdňová skúška, alebo že čo všetko uvidia, alebo ako to prebieha. Stačí, v podstate v poslednej dobe, dokonca aj dnes tam máme klienta, ktorý nám zavolal a povedal, chcem ísť pozrieť do toho Albánska, super. Kolegovia z Albánska, alebo teda českí hovoriaci makléri sa mu ozvu, dohodnú mu, vyzdvihnú ho na letisku. Po prípade, ak chce naše ubytovanie, budeme mu zabezpečiť ubytovanie priamo v 5-hviezdičkovom hoteli, priamo na pláži, overenom. Ubytujeme tam v hoteli. Večer môže ísť na tú večeru, ešte keď záleží, kedy priletí. No a na druhý deň mu zorganizujeme program, čo sa týka obhliadky apartmánov. On si vyberie, lebo viete, tých apartmánov sú tam desiatky, možno aj stovky, ale nemá zmysel vo veľa nehnuteľnostiach naraz pozerať, tak si vyberie, že či jednoizbové, trojizbové, aké chce. A podľa toho potom mu ukazujeme rôzne tieto apartmány s tým, že ak si to vyberie OK, ak nie, nič sa nedeje.
No a potom večer samozrejme počas toho s ním ideme na obed, ukážeme mu miestnu lokalitu a večer takisto s ním môžeme ísť ešte posedieť. No a na druhý deň potom buď si urobí vlastný program, vieme mu požičať auto, pozrieť nejaké mesta historické, nielen pri pláži, ale veľmi pekné mesto je Borad napríklad, s tými nejakými domčekami a s tou históriou. No a buď potom večer odlieta preč, alebo ak chce ostať dlhšie, samozrejme. Pán Štalmach, aké sú podľa vás možno výhody vlastníctva nehnuteľnosti v Albánsku? No výhody sú viaceré. Prvá vec je, že je to veľmi blízko. V podstate do Tirany, to je hlavné mesto, lietajú ako priame linky v podstate zo 40 krajín sveta, v podstate, alebo Európy sveta. Od nás je to Viedeň, Budapešť, teda z okolia Krakov napríklad, pravidelne v podstate skoro každý deň. No a je to hodinka až hodinka a pol letecky. Takže fakt je veľmi blízko, takže to je obrovská výhoda. Samozrejme dá sa aj autom, v prípade núdze, alebo nejaké človek chce ísť autom. Ako dlho trvá cesta do Albánska? Je to zhruba, keď si vieme predstaviť, ako keby sme išli do Dubrovnika v Chorvátsku. Takže nejakých 12-13 hodín autom. Ale tak tým lietadlom to je pozitívne, že to je naozaj že 1 hodinka. Fakt. A na vašom webe máte napísanú takú zaujímavú vec, ja si to pomôžem, že iba 52% nehnuteľností v Albánsku spĺňa štandardy bezpečnej kúpy, ale zároveň hneď tam dodávate, že vy viete garantovať 100% istotu, že cez vás pôjde o tú bezpečnú kúpu. Tak toto mi vysvetlíte, čo to znamená teda. Tak je to tak, že to právne prostredie predsa je tam ešte také, aké je. Veľa nehnuteľností nie je vysporiadaných, buď nemajú list vlastníctva, alebo nie sú skolaudované. Takže to je veľmi dôležité spolupracovať s niekým, tak ako my máme tam partnerov, aby tá nehnuteľnosť bola úplne v poriadku. A to my zabezpečujeme. Preto napríklad vôbec nepredávame nové projekty developerské, také u nás tzv. Off-plán, alebo keď sa predávajú niekde v zahraničí vo výstavbe. Samozrejme, tých tam je dosť a stále bude pribúdať, ale napríklad v Albánsku nie sú zahraniční developeri. Momentálne ešte. Takže keď to stavajú nejakí domáci, a stáva sa veľmi často, že buď to začne stavať, nemá stavebné povolenie. Na bežný človek zo Slovenska to nemá šancu zistiť v podstate, či je to v poriadku alebo nie je to v poriadku. To znamená, my to vôbec neodporúčame, ani to nepredávame. Napríklad stalo sa mi, že mi volal klient, ktorý tam išiel sám asi pred 3 mesiacmi a vybral si presne takýto off-plán, zarezervoval si 5 apartmánov a pred mesiacom mi volal a vraví, že pán Štalmach, predáte mi tie nehnuteľnosti nejak akože ďalej so ziskom? Fajn, ale my takéto určite nebudeme predávať, pretože absolútne netuším, aký je to projekt. Samozrejme, viem si to pozrieť, ale či sa vôbec dokončí, kedy sa dokončí, za akých podmienok. Proste je to veľké riziko. To znamená, my predávame len nehnuteľnosti, ktoré už stoja, sú skolaudované, sú funkčné, ktoré fungujú. To znamená, predstavme si, ako keby sme tu nakupovali reálny byt. To znamená, má list vlastníctva, my to vieme overiť vďaka notárom a tým pádom takúto nehnuteľnosť my predávame, takže klient má na 100% istotu, že sa stane vlastníkom. Takže celkovo sa tam ten trh nejakým spôsobom vyvíja a dobre vedieť aj o týchto rizikách, lebo však áno, sú tam tie predsudky voči tejto krajine. Napadá mi ešte, že čo ak teda nebudeme v tom apartmáne po celý rok, čo je pravdepodobné, že skôr je to tá letná sezóna, pretože chceme byť pri mori, kúpať sa a užívať si dovolenku, tak je tam tá možnosť, že dajme tomu vaša realitná kancelária alebo nejakí vaši partneri dokážu sa vlastne o ten apartmán starať aj počas toho obdobia, kedy ten daný vlastník tam nie je? To je obrovská výhoda, ak si klient kúpi nehnuteľnosť prostredníctvom našej spoločnosti Archeus, pretože my máme tých českých partnerov, ktorí sú tam 5 rokov a oni už spracovajú, alebo teda obhospodarujú nejakých vyše 100 apartmánov iných klientov. To znamená, že ak si cez nás kúpi, môže si používať iba pre vlastné účely, je to na ňom, alebo ak chce mať ako investičný apartmán, tak samozrejme vieme mu prenajať v princípe aj počas celého roka. Vieme sa mu o to starať a má z toho výnos. Okrem toho, že za posledných 5 rokov tam bola výnosnosť nejakých 15 až 20% ročne, tak vie mať prínos niekoľko tisíc eur aj z prenajmu. A máte vy možno aj také nejaké dopyty, že Slovákov, ktorí chcú chodiť na dovolenky v Albánsku? Už sa nám začínajú ozývať aj takíto klienti, ktorí v
podstate povedia, že či nebudeme im zabezpečiť odporúčať nejakú lokalitu. Samozrejme, že áno, keďže máme tých partnerov, tak oni majú nejakú webovú stránku, kde sú na prenájom tieto apartmány. A ako vy vidíte možno nejakú takú investičnú budúcnosť Albánsku, že aké tam sú možno nejaké plány tej danej vlády, že chce nejak zveľaďovať či už ten realitný trh alebo celkovo, keďže ste hovorili, že sú teda naklonení k Európskej únii, aby sa to tam vyvíjalo tým smerom možno prozápadným? No z môjho pohľadu je Albánsko jedna z posledných lokalít, kde má zmysel celkom dobre investovať a s potenciálom rastu, keďže ceny nehnuteľnosti tam sú zhruba od 1,000 eur za meter štvorcový. Keď si porovnáme Chorvátsko, kde je 4-5 tisíc v dnešnej dobe a je to rozdiel zo pár 100 kilometrov, možno ani nie toľko, tak je tam obrovský potenciál na rast, na podstate na zhodnotenie svojej investície. A vedeli by ste možno ešte, vy ste povedali na meter štvorcový, a keď si to predstavíme, že aký veľký apartmán za aké sumy sa, dajme tomu, predáva v porovnaní s Chorvátskom napríklad? Tak teraz sme napríklad klientovi predali apartmán, ktorý už 3 roky fungoval ako bol v rente, to znamená, že už prinášal predchádzajúcemu klientovi príjem. Je to v podstate ako keby v druhej línii, v prvej línii s výhľadom na more, dokonca taká malá garzonka, nejakých 35 štvorákov, no tam bola cena okolo 80-85 tisíc. Za celý apartmán. To znamená, že od tých 70 tisíc vieme zabezpečiť tú nehnuteľnosť až aj vyššie. Napríklad minulý týždeň tam boli iní klienti, ktorí si vybrali dvojspálňový, to znamená trojizbový, keď to nazvem trojizbový apartmán s veľkou terasou za nejakých 190 tisíc. Takže záleží, v akom je to stave, ako ďaleko od mora to je a aký má klient preferencie. A prečo si možno vybrať realitnú kanceláriu tu na Slovensku, keď chcem kupovať nehnuteľnosť v zahraničí? A ešte mi možno napadá, že človek musí mať hotovosť alebo môže si na to zobrať nejaký úver z banky, ako si vie zafinancovať nehnuteľnosť v Albánsku. No, prioritne je potrebné mať hotovosť. Nedá sa zatiaľ riešiť v Albánsku hypotéka, aby si kúpil Slovák, keďže nie sú v Európskej únii, aby sme si my kúpili nehnuteľnosť na hypotéku v Albánsku. Ale napríklad teraz sme mali klienta, ktorý v živote nebol v Albánsku. Ozval sa mi, povedal, že chce niečo investičné, zobral si hypotéku na vlastnú nehnuteľnosť. No a my sme mu všetko zariadili, dokonca ani už je majiteľom tej nehnuteľnosti, ani tam nebol v tom apartmáne. Takže to je tá výhoda, že to vie riešiť cez nás. Osobne si neviem predstaviť to riešiť cez nejakú albánsku realitku. Zvlášť Albánci sú predsa takí, že oni majú čas, tie termíny nevždy dodržiavajú, takže a stane sa potom, že prestanú dvíhať telefóny. Tak no neviem si to veľmi predstaviť, aby niekto kupoval takým spôsobom apartmán. Nehovoriac o tom, že napríklad my zabezpečujeme aj rekonštrukciu tých nehnuteľností. To znamená, že klient si môže kúpiť nehnuteľnosť v akomkoľvek stave, či už je dobrom alebo menej dobrom. A máme zase tam partnerov, ktorí majú už zazmluvnených nejakých tých pracovníkov a normálne mu robia rozpočet, poviem príklad 10, 15, 20 tisíc, záleží zase v akom vybavení a na kľúč mu urobia ten apartmán, ako keby na novo. Takže to je veľmi fajn, že sa to dá nejakým spôsobom ovplyvniť, že dá sa kúpiť nehnuteľnosť za nižšiu sumu a potom vlastne rekonštrukciou je z toho úplne nový apartmán. Presne tak. Pán Štalmach, keby ste mali možno povedať také 3 dôvody, že prečo sa oplatí kúpiť nehnuteľnosť v Albánsku, tak aké by to boli? No dôvod je to, že je to v Európe. Je to destinácia v podstate pri mori, kde sú väčšinou piesočnaté pláže. To som ani nespomínal, že sú tam aj ďalšie mesta, napríklad Vlora, Saranda, ktoré sú trošku nižšie a tým pádom tých možností na tú investíciu je oveľa viac. Výnos, ako som spomínal, nejakých 15 až 20% ročne, ktorý sa očakáva, že bude samozrejme rásť. Prenájom nehnuteľnosti v prípade. No a to prostredie zatiaľ celkovo Albánci sú fakt takí komunikatívni ľudia, takže je to veľmi dobré, ako nám blízke prostredie oproti nejakým arabským krajinám. Rozprávala som sa so zakladateľom realitných kancelárií Archeus Rastislavom Štalmachom. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Pekný deň vám želá aj Zuzana Majerčíková.